Vitajte späť v našej sérii výukových videí iMonitor. Tentoraz sa venujeme úvraťovému manažmentu Comfort Tip Pro. Táto funkcia umožňuje zaznamenávať pracovné sekvencie, ukladať ich a prehrávať s tlačením tlačidla. Následujúci opis je založený na traktore s bezstupňovou prevodovkou TTV. Upozorňujeme, že možnosti nastavenia sa môžu líšiť v závislosti od výbavy a modelu vášho traktora. Štandardné ovládanie Comfort Tip Pro sa nachádza na multifunkčnej lakťovej opierke. Okrem toho máte možnosť používať aj ďalšie funkcie Comfort Tip Pro v iMonitore. Ak chcete vytvoriť sekvenciu, kliknite na lištu a vyberte položku Nový. Zadajte názov a kliknite do prvého voľného poľa. Tu sa zobrazí výber funkcií, ktorých každá ikona obsahuje ďalšie možnosti. Ak chcete kosiť pri konštantných otáčkach vývodového hriadeľa, najprv aktivujte pamäť otáčok motora. Následne by sa mala predná kosa spustiť. Pri strojoch bez polohovo riadeného predného závesu kliknite na priradený hydraulický okruh a vyberte požadovanú činnosť. Potom vyberte príslušný hydraulický okruh pre zadnú kosu a výber zopakujte. Týmito krokmi bol vytvorený postup pre vstup na pole. Pre jazdu z poľa na úvrať odporúčame uložiť funkcie v opačnom poradí. V prípade potreby je možné vybrané funkcie presunúť, odstrániť alebo vložiť nové. Na tento účel použite tlačidlá pod pracovnými krokmi. V našom príklade sú všetky požadované funkcie v poradí, ale nie sú navzájom prepojené. Ak to chcete urobiť, kliknite na pole pre spôsob aktivácie. Môžete si vybrať medzi stlačením tlačidla, časom a vzdialenosťou. Ak sa rozhodnete pre druhé dve možnosti, činnosť sa automaticky vykoná po sekvencii. Prepojené kroky budú farebne zvýraznené. Po dokončení sekvencie ju môžete uložiť v pravom hornom rohu. Aktuálna sekvencia sa aktivuje, keď súčasne krátko stlačíte tlačidlo Comfort Tip a aktivačné tlačidlo na Max kompáke. Tieto kroky sa zobrazujú na prístrojovej doske, ako aj v iMonitore. S tlačením tlačidla Comfort Tip vykonáte všetky zadefinované kroky. Funkciu Comfort Tip môžete deaktivovať opätovným stlačením tlačidla Comfort Tip a aktivačného tlačidla. Je to potrebné, ak chcete upraviť sekvencie alebo vytvoriť nové. Okrem programovania sekvencií počas státia môžete sekvencie aj nahrávať. Ak to chcete urobiť, stlačte a podržte tlačidlo Comfort Tip a aktivačné tlačidlo aspoň na 3 sekundy. Potom vykonajte úkony, ktoré sa majú uložiť do nahrávanej sekvencie. Pracovné kroky, ktoré boli omylom zaznamenané nesprávne, môžete opäť vymazať jedným stlačením tlačidla Comfort Tip. Záznam ukončite opätovným stlačením a podržaním tlačidiel. Nakoniec, ak chcete prepojiť funkcie, môžete sekvenciu prispôsobiť v ponuke Comfort Tip Pro. Týmto končíme toto inštruktážne video. Objavte aj naše ďalšie videá, v ktorých sa dozviete užitočné tipy a triky týkajúce sa iMonitora.